Ahojte, máme tu nový rok, Troch kráľov, vonku je krásne počasie, asi 4 stupne a vybrali sme sa na turistiku na Veľký Manín, ktorý nás čaká ešte len. Áno, áno. A keby sa náhodou nevrátili dvaja králi domov, viete, čo sme mali oblečené. Ja som sa dneska vybrala prvýkrát v tomto roku, v tomto vystrojení s Dávidkom. A chcela som všetkým popriať, aby ste aj vy išli do nového roka s nejakými novými výzvami. Tak priatelia, a tam je náš cieľ hore, Veľký Manín. Na 3 krále v šortkách. Priatelia, tak nachádzame sa práve, ako môžete vidieť tu za nami, pri tzv. Ceckani. Takže blížime sa k vrcholu. Dámy a páni, dali sme to! Paráda! No a tak, dobre to dopadlo. Sme spokojní a šťastní. A môžete to vyskúšať tiež, je to skvelý pocit. Ahojte. Ahoj.